Vajo a jeho adoptívna rodina celý život naháňala strach ich nadpozemským susedom. Škatuliaci sú netvory. A keďže vždy bola trocha odlišná, radšej šťastne trávili dni pod zemou a von vychádzali len v noci, skrytí pred zrakmi ľudí. Od tvorcov filmov, ale teraz zlikvidujem každého škatuliaka v tomto meste. A zo mňa bude najváženejší muž. Keď sú ich životy v ohrození, Zničte škatuliakov! Odvočú nás a ani sa nebránia. Nie! pomoc nájdu tam, kde ju vôbec nečakali. Ak ti mám pomôcť, musíš robiť presne to, čo ti poviem. V poriadku. Škatuľu preč. Močte! Tento rok Tak poď, Vajo. Prichádzajú likvidátori spravodlivosti! sa neboj Už sa ich viac nemusíte báť. byť odlišný. Byť kockatý. Toto ešte žiadny neurobil. Pripravte sa. Škatuliaci. Rád vás poznávam. Už čoskoro v kinách.